Takže čaute, moje meno je Jano a ja vás vítam u ďalšieho let's playu na hru Shakes and Fidget The Game. Tentokrát to začíname na svete 23 ako minule. Takže máme tu Vanstroma, zarobil som od môjho posledného videa level. Podzenko som žiadne nedal. Jak môžete vidieť, vidíte. No, takže máme, čo sa tu zmenilo, máme hubičku ako kurzor, ale keď nám či ukazujeme, to nemáme. To som zase nechcel moc, lebo s tou hubičkou sa náhodno kliká. Takže vyskúšame podzenko a rando som teraz vyčerpal. Neviem, asi tý golem alebo ohavný gremlík. 40 alebo 36. Vyskúšame ohavný gremlík. Gremlín, čo sa volá ten, no. Dobre, začali sme dobre. To čo bolo? Nevadí. Takže to si dáme spodku rýchlo. 4000, ok. Či tu mám niekto z cechu, píše. Spúšťam server. A čo ja s tým? Presunieme sa na XSOX, to je tiež na 23 svete. Ako môžete vidieť, teda dostačimo máme nový štít a helmu. Takže podzenko zatiaľ žiadne nepadlo. Hospoda nám prišla. Super, dáme si arénku. Máme relatívnu šancu. Pohode. Nedali sme. OK, album celkom plním. Kostolný válečník alebo kostlivec. Skúšame kostolného válečníka. Tak ja to ešte raz skúšam preklikať. Čo vypadol? Padol! Yes! Takže máme tu nejaký opasok. 26 všechno. Akože som spokojný. Čo tie kávy? Dobre. Som spokojný. Takže padlo podzenko, hneď to tu prepíšem aj. Teraz je tam sa mi zdá, že tá víla. Nie. Víla tam nebude, teraz tam je... Neviem si spomenúť. Mr. Voodoo. Hej. Neviem, ten by možno... Na mňa zautočil, kino, cech, spúšťan. Takže, počkajte, takže toto si predáme. Hopa. Zablokovať výdrž. Koľko? Si predám. Toto si prekliknem. Výdrž. Nie. Prekliknem ešte. Nie. OK, že super zatiaľ ako, že vyskúšame ešte toho Mistra Voodoo, tak sa javí. Hubičku. Dal mi kryta, není šanca. 2 kryta, čujeme. Mi tu vlietla a hovorila, že nejaká Bartošová skočila pod 20, že to mi je úplne jedno. Takže dáme si ho spodku. 1500, ideme na skúsenosti. Tak, presunieme sa na S10, na môjho Dungeona, takže, čo tu máme, ja už som vymenil bodky, som vám zabudol povedať, na obratku, lenže teraz neviem, čo mám s tým spraviť, mám toho hrozne veľa. Ja nechcem to moc nepredávať, lebo však 8 levelov a mám hajzol, viete, ako. Ale neviem, ktoré mám predať. Takže, neviem. Toto asi predám, nech mám nejaké miesto. Hospodka došla tiež už. 56 000. Dáme si cech, čo sa zase bude. Server spušten. Ne. King prišiel do cechu, ok. Čakajte, zase dáme, potvrdíme súboj aspoň. Dáme si arenku. Pepik, ten by mohol ísť dole. No, uvidíme. Ten pojď dole. Či? No jasné. Či vidíte 1700 a ja 2000, ako ten vyšiel dole, ak nič. Dáme si teraz podzemie. Jako z minulého videa vidíte, že Gorgonie ostalo celkom málo. Vyskúšame ju. Prosím, poď. Prehrali sme. Skúšame ešte hubičku. Ja som taký dobrý chlapec.
teraz keď nás nedá. No. Dobre, nevadí. Arenku sme mali, hospodu, takže dáme tiež na skúsenosti, čo to máme, slanie 25 000, 24, 25 000, ok, 4 minúty, takže sme na Siskomanovi, ja to viem, či to je Šiškoman. Takže, čo tu máme nové? Máme tu nové, vlastne náš, no vlastne ako keby, jak to mám nazvať, ako náš item, ako šťastie, alebo niečo takého. Zvýšili sme si trošku staty, no aj liky máme trošku, ale nemáme stále na Intel. Takže podľa mňa už by mal nejaké to podzenko padnúť, tým, čo sme už videli. Čiže spodku si dáme a zarobil som level ešte 69. Ja viem, na čo myslíte. 69 vystiali. Takže máme tu vykradač hrobu, Pirát Pepa Slávik. Ja vyskúšam toho Pirát Pepa Slávik. Ten by už mohol padnúť podľa mňa. Kryt. Vyskúšam ešte hubičku. Nie. No. Nepadol. Vyskúšame arenu. Takže tu máme nejakú 63. No, tá pôjde. Ešte v pohode išla. Ešte som zabudol som. Stále nemám zvieratko. Ostuda. Žeblok. Dáme si ho spodku. Na... Ne. 13 000, 12 000, 6600, nie. 12 000, len. Za 2 minúty nám končí. Takže, počkajte. Tak. Tento týždeň by som sa chystal dať PC card do tohto účtu. A vlastne chcel by som sa proste úplne vylepšiť nejako, ja neviem ako proste, ale to by som, proste to tam budem len levelovať, ja neviem, za deň tam 32 levely, teda, a to je tak všetko, čo som o tom povedal, ale neviem, tu dám 10 € pasív, možno, že do Šiškana, alebo do Dungeona, ako to poviem po anglicky, dám možno pasív, neviem, je to všetko vo hviezdách. Takže, ak sa tento let's play páčil, dajte like a ak nie, kudne dajte dislike. Každého nebaví SFG game, niekoho to baví, ako už poviem v každom videu o SFG game, no vlastne bolo jedno. Takže ako, čo by som už povedal, čaute.